Spoločnosť Bostix vstupuje v týchto dňoch na slovenský trh so svojím kľúčovým produktom pod názvom Lion Glue. Tohle byla první taková oficiální příležitost k tomu, abychom představili naše nové lepidlo Lion, s kterým předpokládáme, že opravdu to bude úspěšný výrobek, se kterým Bostix se na Slovensku, a nejenom na Slovensku, bude dobře etablovat. During this gala, we've been showing the new range of waterproofing, which is called Seal and Lock. We've described what we are giving as additional value to the customers, and as well we've described how to read the name and show that the products, they can be connected into one big system in order to address all of the issues you can find on the job site. Mali to dobre pripravené, nebola to žiadna nuda, určite. Bolo to záživné ako celok, celá tá prezentácia. Čo mi bolo aj prezentované, že to v podstate vytopený dom môže znútra úplne zastaviť voda, ktorá tečie, čo asi na trhu nemá obdoby. Určite bolo zaujímavé pozrieť prezentáciu, respektíve pána Biciana, ako sa izoluje spodná stavba. Väčšinou izolujeme klasickou IPou a táto vec bola pre mňa taká novinka, ktorú by sme mohli teoreticky aplikovať do našich stavieb. Within Bostix Academy, we are sharing the gathered knowledge with our partners. This is a strong factor of our identity as a building suppliers, because we don't deliver only products, we give solutions. Musím povedať, že už sme absolvovali viacej podobných stretnutí a školení, ale toto je asi to najlepšie, čo som zatiaľ videl. Krásne pripravené, profesionálne naladené. Myslím, že si to budú vážiť aj všetci zákazníci a my obzvlášť ako ATRO zástupcovia na Slovensku. Ďakujeme.